No, dnes sa chceme pozrieť na tri Nobelové ceny, alebo teda na témy troch Nobelových cien, ktoré boli oznámené začiatkom októbra a teraz začiatkom decembra prebieha Nobelovský týždeň v Štokholme a v Osle, kde teda dáme aj na prezentáciu týchto tém a my touto akciou chceme teda týmto našimi prednáškami vysvetliť tie témy, pretože aj na našej fakulte, na univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach sa rieši podobný výskum. Sú tu ľudia, ktorí sa dlhodobo venujú podobným témam a sú erudovaní v danej oblasti. A tak teda verejnosti a najmä teda vám na stredných, základných školách alebo teda fanúšikom vedy a techniky približiť takým ľudským spôsobom tie témy, za ktoré bola udelená Nobelová cena, najprv teda za fyziku, potom za chémiu a potom kombinácia fyziológie a medicíny. Takže zatiaľ nevidujem nejaké problémy v čete, tak by som len predstavil prednášajúcich, ktorí dnes dostanú slovo. Prvým bude docent Rudolf Galis z Ústavu fyzikálnych vied, ktorý sa zameriava na dlhodobú astrofyziku. Je to náš známy popularizátor vedy, okrem toho, že tú vedu sám robí. Naposledy ste ho mohli zažiť na Noci výskumníkov online ale v rôznych popularizačných akciách v rámci týždňa vedy a techniky a po minulé roky tiež účastňoval prezentácie tém nobelovských prednášok. Čiže je to astrofyzik a zameriava sa na štúdium dvojhviezd, ale aj iných teda interakcií vo vesmíre a teda určite je to osoba povolená nám vysvetliť, čo s čiernymi dierami a prečo Nobelová cena bola udelená, objavila vizualizáciu čiernej diery. Potom bude nasledovať cena za chémiu, ktorú približí docent Viktor Vyglaský Ústav chemických vied našej fakulty, ktorý je biochemikom a zameriava sa na štúdiu štruktúrnych zmien makromolekúl DNA, teda priamo na tú oblasť, za ktorú bola udelená aj Nobelová cena za chémiu a detaily teda vysvetlí on. No a napokon to bude vysvetlenie témy objavu vírusu hepatitídy typu C, ktorú približí docent Peter Pristaš, v súčasnosti aj riaditeľ Ústavu biologických a ekologických vied na našej fakulte a v prvom rade teda molekulový biológ, mikrobiológ, ktorý sa zameriava na environmentálnu mikrobiológiu, genetickú ekológiu, z využití moderných molekulových metód analýzy DNA. Takže tiež hlavne multivírusom má čo povedať, popularizátor v tejto oblasti tiež nedávno, pár mesiacov pozadu, bol aj v slovenskom rozhlase relácii kontakty, ale v rámci ho môžem počuť vyjadrovať sa krátko, pár sekúnd v rámci spektra vedy a techniky v ránej relácii Rádia Slovensko. Takže snažím sa vedu šíriť aj smerom verejnosti a vysvetľovať, prečo teda veda je dôležitá, odvlášť tieto koronakríze, pretože je úplne jasné, že potrebujeme múdre hlavy a vedu na to, aby sme to celé prekonali. Tak odovzdám slovo kolegovi docentovi Galisovi a téme čierne diery, alebo na horizont čierne diery. Dobrý deň, priatelia. Pozdravujem teda všetkých z Košíc. A pre názov svojej prednášky som si teda vybral na horizonte čiernej diery a vlastne v rámci svojej prednášky by som vás chcel viac oboznámiť o týchto bez debaty veľmi zaujímavých astronomických objektoch. O význame ich štúdia svedčí aj fakt, že vlastne za výskum týchto gravitačných pachcí bola tohto roku udelená Nobelová cena za fyziku. Jednu polovicu dostal Roger Penrose za predloženie veľmi silných teoretických dôkazov o tom, že takéto objekty skutočne môžu vzniknúť. A druhú polovicu získali Reinhard Genzel a Andrea Gezová, ktorým sa podarilo priniesť veľmi presvedčivé dôkazy, že jedna takáto supermasívna čierna diera existuje aj v centre našej galaxie. Čierne diery sa najčastejšie spájajú
s všeobecnou teóriou relativity, ale myšlienka o existencii takýchto objektov je o mnoho staršia a už v 18. storočí, vtedy ešte v rámci Newtonovej teórie gravitácie a predstavy, že svetlo je tvorené čiastočkami, ktoré sa volali vtedy korpuskule, vznikali myšlienky, že by mohli existovať také telesa, z ktorých je uniková rýchlosť vyššia ako rýchlosť svetla vo váku. Jedným z prvých bol John Mitchell, ktorý už v roku 1783 sa zamýšľa nad existenciou takýchto objektov. Ale táto myšlienka bola v podstate považovaná skôr za takú zaujímavosť a vyše ďalších 100 rokov sa nikto veľmi s existenciou, vtedy označovaných temných, alebo tmavých, nezaoberal. Výpočet v rámci všeobecnej teórie relativity poprvýkrát urobil Karl Schwarzschild. Bolo to len tesne potom, ako Albert Einstein oznámil a teda predstavil túto teóriu gravitácie. No a to Schwarzschildovo riešenie ukázalo, že aj keď máme ten najjednoduchší prípad osamoteného, nerotujúceho a nenabitého telesa, tak ten časopriestor v jeho okolí má veľmi pozoruhodné vlastnosti. Že ak to teleso má zanedbateľné rozmery a hmotnosť M, tak ten časopriestor jeho okolí je rozdelený akousi hranicou, ktorá má tvar sféry, teda v priereze je to kružnica, pričom jej polomer tej sféry sa označuje dneska ako Schwarzschildov polomer. Vzťah pre jeho výpočet máme uvedený tu, ale možno, že priateľnejšie bude takáto jeho podoba, ak hmotnosť dosadíme v jednotkách hmotnosti Slnka, čo astronómovia bežne používajú ako jednotku hmotnosti, no tak je polomer, to vyjde priamo v kilometroch. Takže napríklad pre naše Slnko by ten Schwarzschildov polomer bol necelé 3 kilometre. Keď sa pozrieme na ten vzťah a porovnáme ho so vzťahom pre únikovú rýchlosť, vlastne zistíme, že je to vzdialenosť od toho telesa, v ktorej je úniková rýchlosť rovná rýchlosti svetla vo váku. Keďže úniková rýchlosť rastie so zmenšujúcim sa polomerom, znamená to, že pre vzdialenosti menšie ako tento Schwarzschildov polomer je úniková rýchlosť väčšia ako rýchlosť svetla vo váku. A keďže nič sa nemôže pohybovať rýchlejšie ako svetlo vo váku, znamená to, že z tohto priestoru nemôže do okolia nič uniknúť. Naopak, mimo tej hranice je uniková rýchlosť menšia ako rýchlosť svetla vo váku a teda stadialto, ak by sa tam nejaké teleso dostalo, kľudne môže z gravitačného pôsobenia tohto telesa uniknúť. Zdá sa teda, že vlastne táto hranica vytvára akúsi polopriepustnú membránu, že ľahko sa dostať dovnútra pádom, ale už nie je možné dostať sa von. Zároveň pre pozorovateľa mimo tej hranice táto hranica vlastne vytvára akýsi horizont, za ktorý nie je možné nahliadnúť a preto táto hranica sa nazýva horizont udalosť. Ďalšou pozoruhodnou vlastnosťou, ktorou sa podarilo ukázať, je, že ak by teleso napríklad v dôsledku gravitácie začalo kolabovať a v dôsledku tohto kolapsu sa zmenšilo pod tento horizont udalostí, dá sa ukázať, že tomu kolapsu by už nebolo možné zabrániť. Proste tak, ako čas plynie neustále dopredu, tak teleso, ktoré sa dostane pod horizont udalosti, nevyhnutne skončí v jeho strede. Neexistuje stabilné riešenie a preto sa takéto objekty označovali ako gravitačné kolapsy. Samotný Albert Einstein považoval koncepciu takýchto objektov za absurdnú a neuvažoval, že by tieto objekty mohli byť reálne. Známy je jeho výrok, že Boh by nikdy nestvoril nič takéto obludné alebo takéto absurdné, ako sú gravitačné kolapsy. Napriek tomuto negatívnemu prístupu mnohí vedci sa venovali ďalej štúdium týchto objektov a v 60. rokoch začínajú tieto informácie prenikať aj medzi širokú verejnosť a známa je prednáška
Johna Archibalda Wheelera, ktorú mal v roku 1967 na Kolumbijskej univerzite v New Yorku, kde po tej prednáške sa ho novinári pýtali, že keby mohol dať tým objektom taký priateľnejší názov. No a on navrhol čierna diera a tento názov sa používa do súčasnosti. No jedným z tých fyzikov, ktorí neprestali študovať tieto objekty, bol Roger Penrose, ktorý sa narodil v roku 1930 v Colchestri v Spojenom kráľovstve a v súčasnosti pôsobí ako emeritný profesor matematiky na Oxfordskej univerzite. V roku 1965, v januári 1965, použitím veľmi sofistikovaných matematických metód jednoznačne ukázal, že čierne diery môžu vzniknúť a dokonca podrobne opísal ich vlastnosti. Tento priekopnícky článok je považovaný dodnes za jeden z najdôležitejších príspevkov k teórii, všeobecnej teórii relativity od čias Einsteina a práve za túto prácu mu bola udelená v tomto roku Nobelová cena za fyziku. Jednoznačne ukázal, že v centre čiernych dier sa nachádza akási zvláštnosť, bod s nekonečnou hustotou, ktorý označujeme ako singularita. Roger Penrose tiež prispel k popisu vlastnosti rotujúcich čiernych dier, pretože toto sú o niečo zložitejšie objekty, totižto ako v roku 1963 austrálsky matematik Kerr ukázal, ak máme rotujúce teleso, tak takéto rotujúce hmotné teleso nielenže deformuje časopriestor, ale navyše núti, aby ten časopriestor rotoval spolu s ním. Tento jav označujeme ako strhávanie časopriestoru a má zásadný dopad na štruktúru rotujúcej čiernej diery. Aj v blízkosti rotujúcej čiernej diery je horizont udalosti, tá polopriestorná membrána, ale tento horizont udalosti je menší a navyše je obklopený akousi ďalšou hranicou, ktorú označujeme statická medva, a na ktorej je strhávanie časopriestoru tak veľké, že teleso v ňom nachádzajúce sa by začalo rotovať spolu s čiernou dierou rýchlosťou svetla. Znamená to, že teleso, ktoré sa dostane pod ergosféru, teda pod statickú medzu, je nútené rotovať spolu s čiernou dierou. No a keďže tá rotácia mu udeluje energiu, tak ten priestor medzi horizontom udalosti a statickou medzou dostal názov ergosféra, ergo latinský práca, čiže je to oblasť, ktorá dokáže konať prácu. No a Penrose ukázal v roku 1969, že z tohto priestoru by sa dala čerpať energia. Napríklad to môžeme priblížiť na takom jednoduchom príklade. Nech máme kozmickú loď zloženú z dvoch častí. Keď tá vletí do ergosféry, jedna časť môže byť urýchlená na rýchlosť blízku rýchlosti svetla, zatiaľ čo tá druhá časť končí pod horizontom udalosti. Dobre, to sú teoretické modely a tie by len zostali istou hypotézou alebo teóriou, keby astronómovia a fyzici nehľadali pozorovacie dôkazy v prospech existencie takýchto objektov. No ale ako čierne diery, ktoré sú v podstate z princípu neviditeľné, ako dokázať ich na základe, ich existenciu na základe pozorovania? No, čierne diery síce vidieť priamo nemôžeme, ale stále sa prejavuje na základe svojich gravitačných účinkov na hmotu, ktorá sa nachádza v ich okolí. A tak vlastne v tých 60. 70. rokoch astrofyzici začali pátrať po čiernych dierach takým spôsobom, že študovali pohyby iných hviezd a medzihviezdne pod vplyvom, pod gravitačným vplyvom inak nepozorovateľného objektu. Veľmi známym sa stal prípad rentgenovej dvojhviezdy Cygnus X1, ktorá bola objavená v roku 1964 ako veľmi silný zdroj rentgenového žiarenia. O 5 rokov neskôr bola na tomto mieste alebo tým smerom objavená veľmi hmotná, veľmi svietivá a horúca hviezda, ale aj keď má teplotu vyše 30 000 kelvinov a žiari svietivosťou 300 000 krát väčšou ako naše Slnko, nebola by schopná generovať pozorované rentgenové žiarenie. Musel existovať v jej okolí nejaký iný dodatočný zdroj tohto žiarenia. A práve vtedy sa stavil Kip Thorne s Stephenom Hawkingom o tom, či týmto zdrojom by nemohlo byť procesy sa v okolí čiernej diery. Prvý taký dôležitý dôkaz bol, že v roku 1974 sa podarilo ukázať, že tá hviezda
s hmotnosťou 19-krát väčšou ako hmotnosť Slnka, obieha okolo neviditeľného sprievodcu, ktorý je 15-krát ťažší ako naše Slnko. Navyše z tej hviezdy sa prenáša hmota do okolia toho neviditeľného sprievodcu, vytvára tam tzv. Akréčný disk, a v dôsledku vnútorného trenia tá hmota postupne klesá stále hĺbšie a hĺbšie a zahrieva sa, až teda produkuje rentgenové žiare. Definitívny dôkaz prospech toho, že je to čierna diera, sa ukázal, keď sa zistilo, že to rentgenové žiarenie vykazuje variácie na milisekundovej škále časovej. A to znamená, že ten priestor, z ktorého to žiarenie prichádza, nie je väčšie ako 300 km. A do tohto miesta by sa nezmestilo nič iné ako čierna diera, takže aj Stefan Hawking nakoniec uznal, že sa mýlila, že stávku prehral. Okrem akrečných diskov veľmi často pozorujeme v blízkosti takýchto čiernych dier aj výtrysky hmoty. Zdá sa teda, že časť tej hmoty neprepadne pod horizont udalostí, ale z nejakého zatiaľ nepresne zisteného mechanizmu je vymrštená obrovskou rýchlosťou do podoby takýchto výtryskov. Ďalšie pozorovania ukázali, že takéto štruktúry ako akrečné disky alebo výtrysky hmoty sú bežné nielen v dvojhviezdách, ale že ich nachádzame aj napríklad v centrách galaxií. Toto je konkrétne detailný záber na centrum jednej galaxie, ktoré nám nádherne ukazuje akrečný disk krúžiaci okolo neviditeľného telesa. Alebo v tomto prípade je navyše, teda nielen teda pozorujeme akrečný disk, ale aj obrovské výrony hmoty. Zdá sa teda, že tie procesy sú podobné, aj keď tie objekty sa líšia tým, že na rozdiel od tých objektov, tých dvojhviezd, kde tie hmotnosti tých čiernych dier sú na úrovni niekoľkých hmotností Slnka, v tých aktívnych galaktických jadrách nachádzame supermasívne čierne diery, ktoré vážia milióny až miliardy hmotností Slnka. Zdá sa teda, že rodokmeň čiernych dier má niekoľko vetiev. Tie najmenšie, doteraz však nepotvrdené, sú tzv. Primordiálne čierne diery, ktoré vznikli krátko po veľkom tresku z kondenzácií hmoty. Väčšina z nich mala veľmi malú hmotnosť a už sa dávno pravdepodobne vyparili vyžarovaním Hawkingovho žiarenia, ale tie s tým väčšími hmotnosťami by mohli existovať vo vesmíre aj v súčasnosti. Žiaľ, tohto roku bol publikovaný jeden podrobný výskum, ktorý túto myšlienku zatiaľ nepotvrdil. Najbežnejšími čiernymi dierami sú tzv. Stelárne čierne diery. Tie vznikajú na konci života veľmi hmotných hviezd s hmotnosťou 30 až 50 krát ťažších ako naše Slnko, ktoré, keď spotrebujú dostupné zásoby termonukleárneho paliva, ich jadro sa zrúti a vzniká, a ak ten zvyšok, tento kolabujúce jadro prekročí istú hranicu, dneska sa uvádza okolo 2,2 hmotnosti Slnka, ten kolaps nedokáže nič zastaviť a vzniká čierna diera. Veľmi bežnými by mali byť aj tzv. Intermediálne čierne diery, ktorých hmotnosti sú stovky až stovky tisíc hmotností Slnka. Napriek tomu, že by mali byť bežné, poznáme zatiaľ len niekoľko presvedčivých objektov, ktoré by zodpovedali svojimi hmotnostím. Takže toto je ďalšia taká otvorená otázka, prečo ich pozorujeme tak málo. Naproti tomu supermasívne čierne diery, ktorých hmotnosti sú miliardy až alebo milióny až miliardy krát väčšie ako hmotnosť Slnka, tie sa nachádzajú prakticky v každej bežnej galaxii a zdá sa, že jedinou otvorenou otázkou je, ako rýchlo dokázali nárast na takéto hmotnosti, keďže takéto objekty pozorujeme aj vo veľmi mladom vesmíre, keď vesmír mal len povedzme 1 miliardu rokov. Dobre, keď som spomenul, že čierne diery sa nachádzajú v centrách galaxií, ako je to s tou našou galaxiou? Teda v tom vesmírnom ostrove, kam patrí naše Slnko, slnečná sústava a všetky hviezdy, ktoré môžeme vidieť na oblohe. Práve v tejto oblasti detekcie čiernej diery v centre galaxie rozhodujúcim príspevkom prispeli laureáti Nobelovej ceny za fyziku v tomto roku, Reinhard Genzel, ktorý v súčasnosti pracuje v inštitúte Maxa Plancka pre extraterestriálnu fyziku v Garchingu a na Kalifornskej univerzite v Berkeley, a Andrea Gezová, ktorá pôsobí ako profesorka astronomie na Kalifornskej univerzite v Los Angeles. Títo dvaja astronómovia viedli pomerne široké týmy vedcov, ktorí sa už od 90. rokov 20. storočia zamerali na centrum našej galaxie, kde sa nachádza kompaktný rádiový zdroj Sagittarius A.
Lenže pozorovať tento priestor galaxie nie je jednoduché, pretože je zahalený veľmi hustými oblakmi plynu a prachu, ako ukazuje aj najnovší zámer tejto oblasti zo sústavy radioteleskopov ALMA. Takže najskôr museli vyvinúť metódy, ktoré by im umožnili preniknúť až do stredu galaxie. A potom sa museli vysporiadať s problémy, že tie pozorovania sú väčšinou uskutočňované na Zemi a sú ovplyvnené nekľudom zemskej atmosféry. Preto veľmi výrazne prispeli k dokonaleniu tzv. Techniky adaptívnej optiky, čo im nakoniec umožnilo nielen presne merať polohu hviezd nachádzajúce sa v centre galaxie, ale určovať ich rýchlosti, určiť teda, akým spôsobom sa pohybujú a nakoniec teda obidve skupiny súhlasne potvrdili, že tie hviezdy sa pohybujú okolo. Dobre, teraz nás počuť už, ktorým by áno, prepáčte za omyl. Áno, už dobre, pokračujeme ďalej, ďakujem. No, takže budeme pokračovať. Čiže tých presvedčivých dôkazov pribúda a dokonca sa teda podarilo astronómom spresniť hmotnosť tej supermasívnej čiernej diery na 4,3 milióna hmotnosti Slnka. Dneska však nie len, že dokážeme teda veľmi presvedčivo jej existenciu, ale prítomnosť tejto čiernej diery môžeme využiť na testovanie predpovedí všeobecnej teórie relativity. Jednou z nich je, že dráhy telies nie sú uzavreté krivky, ako tzv. Keplerovské elipsy, ale že tá dráha sa postupne stáča a teda vytvára takúto špirálu. Pozorovaním jednej konkrétnej hviezdy S2, ktorú teda vedci sledovali 27 rokov, sa potvrdilo toto stáčanie presne v súlade s predpovediami všeobecnej teórie relativity. Ďalšou z takou predpovedí je, že keď fotóny opúšťajú tú gravitačnú studňu, dochádza k strate ich energie, teda k predĺžovaniu vlnovej dĺžky a tento jav označujeme gravitačný červený posun. Gravitačné červenanie bolo mnohokrát experimentálne potvrdené aj pokusmi na Zemi, no v roku 2018 boli publikované výsledky,
tohto výskumu prevedeného v blízkosti supermasívnej čiernej diery v centre našej galaxie. A práve bol to Reinhard Genzel a jeho tím, ktorí pomocou ďalekohľadov Európskeho južného observatória sledovali hviezdu S2, ktorá v roku máji 2018 prešla najbližším bodom svojej dráhy, vtedy bola len 20 miliard kilometrov od supermasívnej čiernej diery a pohybovala sa rýchlosťou 2,5% rýchlosti svetla. No a porovnali to pozorovanie, to zčervenanie s viacerými gravitačnými teóriami, no a museli len konštatovať, že tie výsledky presne súhlasia s Einsteinovou teóriou. Úplne nový spôsob, ako nielen detekovať, ale aj študovať čierne diery, prinášajú gravitačné vlny. Už v roku 1916 Albert Einstein ukázal, že ak sa dôjde k zmene vlastnosti časopriestoru, táto zmena sa môže šíriť priestorom v podobe priečných vln, ktorým dal názov gravitačné vlny. Tieto gravitačné vlny negeneruje každé hmotné teleso. To teleso sa musí pohybovať so zrýchlením. A teda bežným zdrojom gravitačných vln sú gravitačne viazané systémy, napríklad dvoch alebo viacerých telies. Aj slnečná sústava generuje gravitačné vlny, ale aj ten výkon je veľmi malý a pohybuje sa len okolo 5000 W, čo je možno 2 alebo 3 rýchlovárne konvice. Keď chcete pomocou súčasných prístrojov detekovať gravitačné vlny, musia to byť telesa s hmotnosťami hviezd, ktoré sa pohybujú extrémnymi rýchlosťami, pretože aj v takom prípade tá zmena vlastnosti časopriestoru je extrémne malá. Relatívna zmena je len na úrovni 10 na minus 22. Napriek teda tomu, že teda tie zmeny sú veľmi malé, dlhoročným úsilím stoviek vedcov zapojených do dvoch projektov LIGO a VIRGO sa nakoniec tá detekcia gravitačných vln podarila. Prvýkrát to bolo 14. septembra 2015, kedy dve pozorovacie stanície systému LIGO, čo je teda laserový interferometer na detekciu gravitačných vln, jednoznačne zachytili gravitačné vlny, ktoré boli spôsobené záverečným štádiom splývania dvojice čiernych dier, ako to môžeme vidieť na tomto videu. V dôsledku vyžarovania gravitačných vln sa tie dve čierne diery dostávali stále bližšie a bližšie k sebe, až nakoniec splynuli a vytvorili ešte väčšiu, ešte hmotnejšiu čiernu dieru. Týmto sa podarili hneď dva významné objavy. Jednak poprvýkrát sa vôbec priamým spôsobom podarilo detekovať gravitačné vlny, za čo bola v roku 2017 udelená Nobelová cena za fyziku. No a jednak sa poprvýkrát získal priamy dôkaz o tom, že nielen, že čierne diery existujú, ale že dochádza ich splývania. V súčasnosti katalóg týchto detekcií gravitačných vln obsahuje až 50 potvrdených detekcií, totižto 28. októbra bolo ohlásených 39 nových detekcií, ktoré teda pribudli už dovtedy známym 11. No a môžeme len konštatovať, že drvivú väčšinu až 46 detekcií bolo zaznamenaných počas splynutia dvojice čiernych dier a dve počas splynutia čiernej diery a neutrónovej hviezdy. Astronómovia a fyzici vôbec sa nezdávali myšlienky na pozorovanie, priame pozorovanie okolia čiernych dier a v tomto ich pozbudili výsledky výskumov alebo teda počítačových simulácií, ktoré boli prevedené na konci 20. storočia a v ktorých fyzici študovali, čo sa deje s hmotou a so žiarením v blízkosti horizontu udalosti. Ukázali, že do istej vzdialenosti hmota a tá vyžaruje fotóny, tak tieto fotóny nevyhnutne skončia pod horizontom udalosti a tak čiernu dieru obklopuje tzv. Tmavý tieň. Ale od istej vzdialenosti, ktorá je zhruba 2,5 násobkov Schwarzschildovho polomeru, tie fotóny môžu obiehať okolo čiernej diery a dokonca existuje malá pravdepodobnosť, že aj uniknú k vzdialenejšiemu pozorovateľovi a ten by mohol v jej okolí pozorovať tzv. Žiarivý alebo tzv. Fotónový prstenec. Detekcia fotónového prstenca by bola nielen dôkazom v prospech čiernej diery, ale pomocou jeho vlastností by sme dokázali zistiť aj jej vlastnosti, ako je napríklad hmotnosť alebo ako rýchlo rotuje.
Takže vlastne takou veľkou úlohou astronómie 21. storočia sa stala detekcia fotónového prstenca. Ale ani to nebola veľmi jednoduchá úloha, lebo musíte si uvedomiť, že je to niečo také, ako keby ste chceli rozlíšiť dvojeurovú mincu na povrchu mesiaca. Nakoniec, vďaka úsiliu dôstojných astronómov a zapojeniu niekoľkých radioteleskopov na povrchu celej Zeme sa podarilo získať vôbec prvú snímku bezprostredného okolia supermasívnej čiernej diery, ktorá sa nachádzala vo vzdialenosti 55 miliónov svetelných rokov v centre galaxie M87. Keďže tá snímka bola získaná v rádiovej oblasti, toto nepredstavuje reálne farby a predstavuje to skôr intenzitu žiarenia. Čiže na tej snímke jednak vidíme ten predpokladaný tieň, aj ten fotónový prstenec, a to, že tá intenzita nie je rovnomerne, znamená, že tá čierna diera rotuje. Os rotácie smer presne k nám a tá čierna diera rotuje v smere hodinových ručičiek. Aj keď sa to môže zdať, že vlastne máme dneska dostatok pozorovacích dôkazov, že tie čierne diery existujú, stále zostáva dosť otvorených otázok, ktoré ešte nie sú zodpovedané. Stále nie je úplne jasné napríklad, ako to okolie čiernych dier spôsobí, že časť tej hmoty je urýchlená do tých relativistických výtriskov. Zdá sa, že tá odpoveď by mohla nejakým spôsobom súvisieť s tým Penroseovým mechanizmom získavania rotačnej energie čiernych dier. Tiež v podstate nie je jasné, čo to čierne diery sú. Totiž to, že v ich centre sa nachádza singularita, ukazuje, že všeobecná teória relativity nie je úplnou teóriou. Že ak sa bavíme o mikroskopických škálach, tá teória zlyháva a doteraz sa nám nepodarilo v podstate zistiť, ako gravitácia funguje v mikroskopickom svete. Teda nepodarilo sa zosúľadiť dve veľké teórie 20. storočia, a to všeobecnú teóriu relativity a kvantovú mechaniku. Mnohí teoretickí fyzici hovoria, že to ani nie je možné, a 30 rokov pokusov im dáva v tomto zapravdu a že je potrebné hľadať iné alternatívne teórie. Napríklad teóriu strún, ktorá by ukazovala, že na miesto čiernych dier by vlastne existovali len iné telesá zložené zo veľmi zvláštnej hmoty. No a nakoniec ani niektoré tie myšlienky Stefana Hawkinga, napríklad o vyparovaní čiernych dier, sa nateraz nepodarilo potvrdiť, a zostáva teda táto úloha na nové generácie vedcov. A ja tým pádom by som chcel pozvať všetkých mladých ľudí k štúdiu fyziky, k štúdiu astrofyziky a pridať sa aj k riešeniu takýchto zaujímavých otázok, aké boli na konci mojej prednášky spomenuté. Týmto vám ďakujem za pozornosť a je otvorený priestor na... Ďakujem pekne docente Garisovi za vyčerpávajúcu prednášku čiernym dieram a téme, za ktorú modulovať za fyziku tohto roku. Ospravedlňujem sa za menšie problémy s mikrofónom počas prednášky. Snažím sa tu vydelovať otázky, či už z Facebooku, alebo z Teamsu, tak kľudne píšte do chatu, ak máte otázky, máme tu priestor asi 5 minút na odpovedanie. Prípadne sme vytvorili aplikáciu, alebo teda na aplikácii Padlet, ktorá na začiatku bola uvedená, tam môžete dávať aj offline, aj zajtra, alebo inokedy svoje otázky u jednotlivým prednáškam, ktoré dnes odznejú. Ešte dám do chatu teraz. Takže je tu otázka, či sa u nás dá, či máme astronomický krúžok, pán docent. Ako vidíme mládež, tak mimo našich študentov. No, zatiaľ taký oficiálny krúžok nie je, ale tým, že viacero aj stredoškolákov ma prosilo, či by sme sa trošku hĺbšie nevenovali astronomii a astrofyziky, tak sme si vytvorili také neoficiálne akési združenie alebo neoficiálny krúžok. Volali sme to Klub výpočtárov, pretože hlavne sme sa zaoberali teda počítaním rôznych zaujímavých astronomických problémov.
Títo už študenti už teda sa presunuli na vysokú školu a už v podstate riešia ďaleko náročnejšie úlohy a súvisiace s ich štúdiom, ale aj teda s vedeckou prácou. No ale stále je tu teda ten problém, teda tá možnosť individuálnym spôsobom. Ďalšou možnosťou je Centrum voľného času Domino na Popradskej ulici, kde niekoľko astronomických krúžkov beží, vedie ich inžinier Kaňuk, od tých, pre tých najmenších, dokonca škôlkarov, cez školákov a stredoškolákov. No a pre dospelých existuje, alebo pre všetkých záujemcov existuje už veľa rokov, neviem, možno aj 30 rokov, astronomický klub Palas. Takže tých možností je pomerne dosť v Košiciach. Ďakujem pekne. Pribudne ďalšie otázky, také vedecké, možno náročné. Je tu jedna, že ako reaguje Higgsov bozón s temnou hmotou, viem sa povedať. A ak by sme nevedeli hneď, tak odpovieme v čete neskôr, ak si otázka vyhľaduje. Nie som si úplne istý, že by som vám vedel odpovedať a nie kvôli tomu, že to neviem, ale podľa mňa to nevie momentálne ešte nikto. Je to kvôli tomu, že v podstate my sme ešte žiadne častice tmavej hmoty priamo nedetekovali. Žiaden priamy experiment to nepotvrdil, tieto častice, takže stále astrofyzici ešte tápajú. A keďže to nejde v labákoch, tak astronómovia zamerali svoje ďalekohľady hlboko do vesmíru a študujú teda aj takéto interakcie v priestore, v kozmickom priestore. Ukazuje sa, že tie častice tmavej hmoty v podstate neinteragujú nejako ináč len gravitáciou. Lebo to vieme, že neinteraguje elektromagneticky, to znamená, že to neabsorbuje ani neemituje žiarenie, to je jasné, to už vieme dávno. Ale čo sa nevedelo, je napríklad, či tie častice interagujú slabou jadrovou silou, alebo teda silnou jadrovou silou. No a ukazuje sa, že nie je to tak, že proste zdá sa, ako keby tie častice reagovali iba gravitačne. Takže aspoň takáto odpoveď. Posledná otázka, tiež vedecká. Takže ako reaguje, alebo či je možno, aby sme videli Hawkingovo žiarenie? No, ja už som nechcel zabiehať veľmi hlboko do detailov tejto témy. Je to veľmi zaujímavá vec. No, napríklad sa objavila teda otázka, že či na tej prvej fotografii okolia čiernej diery by bolo možné zaznamenať Hawkingovo žiarenie. No, to Hawkingovo žiarenie je tým slabšie, čím je tá hmotná čierna diera hmotnejšia. Takže v prípade takýchto superhmotných čiernych dier ani v blízkej budúcnosti to nebude určite možné. Ale spomínal som, že existuje myšlienka, teória, že by mohli existovať tzv. Primordiálne čierne diery. Boli by to čierne diery o veľkosti atomov, alebo dokonca ešte menšie. A tie už by mohli produkovať detekovateľné Hawkingovo žiarenie. Takže zatiaľ sa to však nepodarilo teda zaznamenať. Ako veľmi sa o to astrofyzici snažia, lebo tie primordiálne čierne diery by možno, že pomáhali riešiť napríklad problém chýbajúcej tmavej hmoty, alebo teda chýbajúcej hmoty vo vesmíre, aspoň čiastočne, ale teda zatiaľ teda detekované nebolo. Je to problém do budúcnosti. Ďakujem pekne, pán, za odpovede. Môže sa ďalšie otázky, musíme stopnúť odpovede na ne. Určite na ne zodpovieme potom offline, takže keď sa pripojíte do Teamsu, alebo teda na tú aplikáciu Padlet, tak tam nájdete odpovede neskôr, dnes, alebo teda v prvom najbližších dní. No a teraz pozývam ďalšieho prezentujúceho pána docenta Viktora Vyglaského z Ústavu chemických vied Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, aby nám predstavil ako biochemik Nobelovú cenu za chemiu a chemiu prezentáciu. On sám sa venuje štruktúrnym zmenám, ako molekul DNA, a teda tá Nobelová cena bola udelená za transkripciu genetického kódu. Teda, neviem, že venuje sa presne tomu istému, ale genetickým kódom a DNA, to štruktúrne DNA priamo pracuje.
Zdôraznil, pripomeniem, že toto streamujeme aj cez Facebookovú stránku univerzity. Poďme nejakým môžem preferoval. No dobre, máme tu prezentáciu na veľa, takže Viktor, odovzdávam slovo. Ďakujem. Dobrý deň, tak moje meno, ako už bolo povedané, je Viktor Vyglaský a pôsobím na katedre biochemie na Ústave chemických vied Prírodovedskej fakulty. A dneska by som sa zameral na popis alebo význam posledného objavu viac menej v molekulárnej biológii a biochemii, a to na molekulárny nástroj, ktorý umožňuje editovať geneticky materiál, to znamená, umožňuje meniť náš genetický kód a nie len náhodne, ale nejak cieľene. A o tom povieme. Prosím vás, vypnite si mikrofón, to si ho nechať No a podobne, ako keď máte doma nejaký problém a potrebujete ho nejakým spôsobom zreparovať, potrebujete množstvo nejakých konkrétnych nástrojov. No a podobne v molekulárnej biológii, biochemii, na úrovni buniek, pokiaľ dochádza k nejakým procesom, tak ich vykonávajú nejaké konkrétne nástroje. A väčšina týchto nástrojov patrí pod takú kategóriu biomakromolekúl, ktoré sa nazývajú enzymy. No a keď sa pozrieme historicky, ktorý z takýchto nástrojov, ktorý umožňoval pretvárať genetický materiál, pracovať s ním, vytvárať tzv. Rekombinantné štruktúry DNA, ktoré získavali nové vlastnosti, tak už koncom 60. rokov títo traja páni, Arber, Nathans a Smith, objavili a popísali také špecifické nástroje, ktoré nazývame restrikčné endonukleázy. A tieto restrikčné endonukleázy mali špecificky strihať DNA v určitých konkrétnych sekvenciách. Dovolím si pustiť takú malú animáciu, na ktorej ilustrujem, ako takáto restrikčné endonukleázy pracujú. V prvom rade rozpoznajú nejakú sekvenciu. Tá sekvencia je obyčajne palindromická, k tomuto pojmu sa ešte dneska vrátim, a rozpoznávajú túto sekvenciu a súčasne buď priamo, nielenže ju rozpoznajú, ale aj rozštiepia, a buď priamo v tejto oblasti, prípadne v veľmi blízkej oblasti. Tieto molekuly sa nazývajú restrikčné endonukleázy. Spôsobili skutočne obrovskú revolúciu. Teraz vidíte ten zelený oblak. Ten zelený oblak je práve ten nástroj. Rozpozná tú sekvenciu, rozštiepí buď jedno vlákno, alebo obe vlákna. A výsledkom je, že máme špecificky zostrihnutú nukleovú kyselinu v konkrétnom mieste. No a aby sme mohli ďalej manipulovať s takouto rozstrihnutou DNA a prípadne do týchto miest skladať ďalšie iné cudzorodé DNA úseky, ktoré boli získané z iných zdrojov, prípadne z iného organizmu, tak na to potrebujeme ďalší molekulárny nástroj, taký najznámejší, také lepidlo, to je tá DNA ligáza, ktorá to naspäť scelí. Takže takéto nástroje spôsobili rozvoj genetického inžinierstva v 70. a 80. rokoch. No a dlhú dobu sa lepšie nástroje nenašli, ale požiadavka na to, aby nukleové kyseliny boli rozpoznávané s vyššou špecificitou, čiže aby tie úseky boli dlhšie ako povedzme 4 až 6 nukleotidov,
Tak to bola základná requirement, čiže požiadavka pre molekulárnych biologov. A kvôli čomu je to? Keď máme treba s chromozom, ten je dlhý niekoľko, môžeme povedať až metrov, keby sme ho rozprestreli, a obsahuje viac ako 10 na 10 nukleotídu. No a v takom, keby sme použili ľubovoľnú restrikčnú endonukleázu, tak nám rozštiepi tento chromozom na približne milión častí. Milión častí je takmer nemožná úloha, a potom, aby sme ešte tento zrekonštruovaný chromozom vkladali do ďalšieho organizmu a čakali a požadovali nejaké nové vlastnosti. Takže pre veľké organizmy s týmito nástrojmi to takmer nejde. Preto bola tá požiadavka nájsť čo najviac týchto restričných endonukleáz. Máme tu na rozličné endonukleázy a tieto endonukleázy rozpoznávajú iné špecifické miesta na DNA. Inými slovami, vrátim sa znova k nástrojom, každý jeden tento nástroj sa dá použiť na konkrétnu vec pri štiepení nukleových kyselín. No a otázkou je, neexistuje nejaký univerzálny kľúč, ktorý by nám pomohol mať len jeden nástroj, s ktorým by sme mohli niečo manipulovať s tou nukleovou kyselinou bez potreby hľadania ďalších a ďalších restrikčných endonukleáz. Ináč, tých restrikčných endonukleáz je známych pomaly už niekoľko tisíc a nasledujúca prednáška bude prezentovaná docentom Pristašom, ktorý mimochodom je priekopník v hľadaní takýchto restrikčných endonukleáz. Bol úspešný pri vyhľadávaní a našli spolu so svojím tímom niekoľko restrikčných endonukleáz. No a ako som spomenul, restrikčné endonukleázy sú síce fantastický nástroj, ale rozpoznávajú tú sekvenciu len krátku. Čiže je potreba nájsť nejaké iné systémy, iné nástroje, ktoré rozpoznávajú aj väčšie úseky DNA, ale s vysokou špecificitou. Takže došlo k tomu, že sa vytvárali aj umelé systémy, ktoré majú také označenie ako talen nukleázy alebo zinkové zinc finger nukleázy, prípadne mega nukleázy, ktoré rozpoznávajú už aj úseky, môže to byť takmer 20 nukleotidov, a to je presne to, čo by sme potrebovali pri manipulácii s takou DNA, ako je chromozom, s tými väčšími molekulami. No a v poslednom čase, tu je také zvláštne označenie, ktoré sa nazýva CRISPR-Cas9. Okay? Tomu sa za chvíľočku budem venovať. A to vlastne prevalcovalo všetky doterajšie, by sme môžeme povedať, všetky doterajšie nástroje, pretože tento nástroj má množstvo výhod oproti doterajším molekulárnym nástrojom. A ešte pár slov, než dôjdem k popisu tejto metodiky. Pred necelými 15 rokmi sa udelila taktiež jedna významná Nobelová cena za tzv. RNA interferenciu. A čo je veľmi zaujímavé, pri RNA interferencii takisto sa využívajú nejaké molekulárne nástroje, ktoré boli nájdené v bunkách mnohých živých organizmov, ale tieto nástroje nepoškodzujú DNA, ale RNA molekuly. Ako by som to prirovnal, k čomu je to dobré? Predstavte si, že sa rozhodnete niekomu poslať odkaz, napíšete na nejaký lístok a pošlete poslíčka a tento poslíček ide s týmto lístkom na miesto určenia. No ale stane sa niečo počas tej cesty, napríklad sa pokazí výťah alebo dostane defekt a nedôjde na miesto určenia. Čiže tá správa existuje, DNA informácia je nepoškodená, ale ten proces, kým z tejto správy vznikne nejaký produkt, čiže nejaký proteín, enzym, tak niekde sa zastaví. No a tento RNA editing, alebo tento proces, takzvané utišenie DNA a genovej expresie pomocou RNA interferencie, tak za to dostali práve Andrew Fire a Craig Mello
tú Nobelovú cenu a množstvo laboratórií vrhlo svoje úsilie na vypínanie konkrétnych génov. Na čo je to dobré? Mnoho génov spôsobuje, a vieme, ktoré sú to gény, problémy, zdravotné problémy, civilizačné ochorenia. Proste, a keď vieme pomenovať, ktorý je to gén, tak čo keby sme ho ani nie, že anulovali z genetického kódu, ale len na chvíľu utišili. No takže táto metóda otvorila zase ďalšie možnosti, avšak metóda, ktorá prišla tesne po tejto metóde, ktorá sa nazýva ten CRISPR-Cas, z čoho je ten názov taký zvláštny, hej, to CRISPR? Keď sa na to pozriete, tak je to skratka, hej? Skratka niečoho, čo sa v prokaryotických jednoduchých bunkách vyskytuje, čiže je tam nejaký klaster, úsek, ktorý je prerušovaný nejakými špecifickými sekvenciami a je prerušovaný krátkými palindromickými úsekmi. To sú tie čierne časti. No a dlho sa nevedelo vysvetliť, k čomu takýto klaster, prípadne gény pred týmto klastrom. Gény sa nazývajú CRISPR-associated genes, čiže CAS, to je to ďalšie neznáme slovo. Takže máme tu na nejaký úsek na DNA, ktorý sa skladá z tzv. Prerušovaných palindromických sekvencií a nejakých CAS génov. No a dlho sa netušilo, k čomu je to dobré, až posledné roky ukázali, že je to vlastne dvomyselný imunitný systém baktérií, pretože baktérie sú jednobunkové organizmy, nemôžu fungovať na podobných princípoch ako mnohobunkové organizmy, ktoré majú dvomyselný, sofistikovaný imunitný systém, tak príroda to zariadila trošku inak. Tieto úseky sa prepíšu do formy RNA, do tzv. Pre-CRISPR RNA molekuly. Tie po zostrihnutí a úpravách vzniknú takéto zvláštne útvary, čiže maturované CRISPRové RNA, ktoré interagujú priamo s CAS proteínom, vytvárajú riboproteínový komplex. A k čomu je to dobré? Tak ešte sa vrátim k tomuto. Pokiaľ je baktéria infikovaná nejakým bakteriofagom, obyčajne injekuje do vnútra tohto organizmu nejaký genetický materiál, ktorý núti bunku, aby robila nejakú vec v prospech proliferácie, čiže vytvárania tohto vírus. Čiže genetická inštrukcia vírusová núti bunku chovať sa nejak inak. No ale pokiaľ sa táto baktéria už niekedy v minulosti stretla s týmto genetickým materiálom, podobne to tu, tá zelená časť, tak existuje mechanizmus, ktorý si odtrhne kúsok z tohto vírusu a vloží ho do tohto klastra. Keď už mám tento komplex a ten vírus je tam znova, tak jednoducho táto sekvencia je rozpoznaná a rozstrihnutá. Pokiaľ je genetický materiál vírusový nejakým spôsobom poškodený, zostrihnutý, tak nedochádza k tomu, že vírus môže dokončiť svoju funkciu a proliferovať a infikovať ďalšie bunky. Takže toto si všimli ľudia už dávnejšie, aby ste... No a spomenul som, že sa tam jedná o nejaké klastre prerušované palindromickými sekvenciami. Palindromické sekvencie sú také sekvencie, ktoré sú stredovo symetrické. To znamená, keď som tu zabúchol nejakú os alebo kôl a otočil to o 180 stupňov, tak táto sekvencia a táto sekvencia sa číta rovnako. No a takéto... Tie palindromy majú zvláštne schopnosti. Dokážu sa párovať buď nejaké vlásenkové štruktúry, prípadne krížové štruktúry a tie zohrávajú dôležitú úlohu pri stabilizácii
chromozomu pri chromozomálnych nejakých preskupovaniach, taktiež môžu inhibovať a prípadne priťahovať transkripčné faktory. Takže tieto štruktúry sú veľmi atraktívne a študujú sa už mnoho rokov a študujú sa taktiež aj na našej katedre. No a okrem iného, nie len takéto anomálne krížové štruktúry, ale aj iné motívy, ako sú kvadruplexy, i-motívy, trojvláknová štruktúra. Toto všetko je ťažiskov, je to téma, ktorú riešime, ťažiskový problém na našej katedre. No a ešte, takže sa vráťme. O týchto roztrúsených sekvenciách, tzv. CRISPR sekvencie, o tých klastroch sa vedelo už od roku 87. Len veľmi málo ľudí, veľmi málo to pútalo vedeckú pozornosť a trvalo takmer 30 rokov, kým sa zistilo, na čo to tým baktériám tento dvomyselný systém slúži. No ale tu, v tomto roku, prišli dve dámy, mimochodom veľmi chytré, šarmantné dámy, ktoré si povedali, čo keby sme tento systém nejako využili vo svoj prospech. No a urobili jednu krásnu vec. Ešte tu sú nejaké dáta o nich. Keď si všimnete, keď začali s touto metodou, takmer pred necelými 10 rokmi, tak to boli 40-ničky obidve. Takže ženy vitálne v plnom veku, v plnej sile. A čo je ale zaujímavé aj na tejto poslednej Nobelovej cene za chemiu, že ju dostali dve ženy. Poprvýkrát sa stalo v histórii, že ju dostali dve ženy samostatne. No a v čom spočíva tá ich dvomysel, ten fígel, tá finta, ako využiť tento systém, ten tzv. Imunitný systém baktérií vo svoj prospech? Všimli si, že jeden z tých proteínov, tzv. Cas9 proteín, funguje ako špecifická nukleáza. Čiže keď sa vrátime k tomu, máme nástroj, buď nožnice alebo nôž, a máme táto štruktúra Cas9 proteínu je priamo šitá na určitú molekulu, takzvaná CRISPRová RNA. Lenže oni tie dve dámy si povedali, čo keby sme tam dali ľubovoľnú RNA, jednovláknovú, takzvanú vodiacu RNA, single guide RNA molekulu. A ono, tento komplex, ku podivu, začal skutočne fungovať. A funguje natoľko presne a dobre, že to bolo ocenené dokonca tou Nobelovou cenou v tomto roku. Takže máme nástroj, máme dynamicky meniacu sa časť a vieme manipulovať s genetickým materiálom. Ale oproti tým restrikčným endonukleázam a iným nukleázam, tento systém umožňuje aj ďalšie modifikácie tohto systému. Umožňuje nielen štiepiť nukleové kyseliny, ale aj modifikovať okolie toho rozpoznaného miesta, čiže dokážeme editovať genetický materiál. Takže pri tých nástrojoch, ktoré som spomínal, tá paleta nástrojov, molekulárno-biologických nástrojov sa obohotila o obrovský potenciál daný tou metodikou a my môžeme gény vypnúť, opravovať, editovať. My dokážeme v súčasnosti dokonca robiť epigenetické zmeny. To znamená, že keď máme nejaký organizmus, ktorý dvojičky napríklad, a oni sa počase začnú líšiť. A je to dané tou epigenetickou modifikáciou. A my dokážeme dokonca aj to pomocou týchto nástrojov a predovšetkým pomocou CRISPR technológie. No a čiže nie len niečo štiepime, ale skutočne dokážeme editovať, meniť. Takže tu je taký krásny obraz, neviem, či to nie je z Wikipédii, kde je podrobne popísané, ako to asi vyzerá. Pre nedostatok času ja nebudem do detailov veľmi teraz zachádzať. No ale čo je dôležité pre túto metódu? Je rýchla, ekonomicky nenáročná, presná, vysokošpecifická a hlavne jednoduchá. No a to sú atribúty, ktoré vystrelili túto
metodiku do popreda a len pár rokov od jej objavu sa aplikovala pri mnohých genetických modifikáciách, v mnohých organizmoch, ako uvidíte o chvíľku. Teraz by som vám rád predstavil, alebo priblížil, lebo lepšie je raz vidieť, ako 10-krát počuť. Takže skúsim vám popísať, ako tento systém funguje na animácii. Je to krátka animácia, ktorá bola poskytnutá vydavateľstvom Nature, čiže táto prezentácia alebo animácia je skutočne verifikovaná fundovanými odborníkmi. Takže keď sa pozrieme na ten chromozóm, ktorý sa nachádza v jadre, tak otázka je, ako k nemu dôjsť, ako ho editovať a aké nástroje použiť. No a ten nástroj CRISPR-Cas je zobrazený tu na tejto trojdimenzionálnej štruktúre. Vidíme tam tú RNA molekulu a Cas9 proteín. Vidíme, že vytvára dokonalý systém, zapadá to ako Lego jedno do druhého, ale zároveň je to dynamický systém. Čiže tento proteínový a ribonukleová kyselina vytvára ten komplex a vďaka tej ribonukleovej kyseline tento komplex skenuje DNA molekulu a keď natrafí na také isté, identické, homologické miesto, ako je predpísané tou molekulou guide RNA, tak sa tam zastaví a premení sa na nukleázu. A presne v tom mieste, kde sa to rozpoznalo, tak sa to aj rozštiepilo. Toto je prirodzený proces. V bunkách, avšak v bunkách eukariotických systémov aj prokariotických okamžite dochádza k nejakým opravám. Keď sa niečo roztrhne, tak sa to aj opravuje. Mimochodom je to jediná molekula, ktorá sa v živých systémoch opravuje. Žiadna iná molekula sa neopravuje okrem deoxyribonukleovej kyseliny. No a dochádza k tomu, že po tejto oprave niekedy sa tam niečo vyše. Tento opravný mechanizmus nemusí byť vždy presný a správny. Pokiaľ nie je správny, tento gen sa dá v podstate buď sa posunie čítacie okno a keď sa posunie čítacie okno tejto genetickej informácie, vznikne nejaký nezmyselný proteín. Čiže my vieme knockoutovať tieto gény. Pri použití dvoch takýchto CRISPR-Cas molekúl dokážeme vyštiepiť konkrétny úsek v DNA. No a ľudia šli ďalej. Modifikovali tento Cas9 proteín a odstránili z neho tú funkciu štiepiac. Čiže stáva sa tento komplex ako keby hľadač. Hľadá konkrétnu sekvenciu, ale neroštiepi nám tú nukleovú kyselinu. Ale vie nájsť to miesto, kde sa konkrétna nejaká sekvencia nachádza. Pardon, ja som to zle klikol. Takže pokúsim sa to nájsť. Ale... Takže pokiaľ nájdem takúto sekvenciu a navesím na tento CRISPR-Cas9 napríklad transkripčné faktory priťahujúce polymerázy, tak ja to miesto, ktoré je nájdené, aktivujem a zvýšim expresiu nejakého génu. Naopak, pokiaľ mám nejaké miesto, ktoré chcem zastaviť, tak existujú represory, ktoré sa naviažú priamo na tento Cas9 systém, priťahuje v podstate ďalšiu mašinériu faktorov, ktoré buď aktivujú, prípadne zastavia túto expresiu génov. Navyše ja môžem niečo urobiť také, teraz vidíme konkrétne na tomto, ako sa niečo zastaví, inhibuje, čiže expresia génov nepokračuje. Pokiaľ sú to nejaké onkogény, tak je to fantastický systém na zastavenie expresie nejakého onkoproteínu. V inom prípade môžem zavesiť napríklad green fluorescent protein, čiže zelený fluorescujúci protein priamo na tento Cas9 proteín
a vyhľadávať, mapovať miesta, kde sa konkrétne nejaké sekvencie nachádzajú. Takže je to molekulárny nástroj, ktorý ponúka množstvo možností a tieto možnosti sa samozrejme už aplikujú. Aplikujú sa aj in vivo, aj ex vivo, aj in vitro v podmienkach. To znamená, že sa to dá použiť aj na živých bunkách a nielen v skúmavke. No a taký príklad. Máme treba človeka. Môže byť chorý, mať nejaký problém a tento problém chceme riešiť. Jedna z možností je požičať si zo pár jeho buniek, ktoré sú nejakým spôsobom postihnuté, opraviť, zreparovať práve týmto genovým editingom a vrátiť naspäť tieto buniky do hostiteľského organizmu. Tým dochádza k tomu, pokiaľ máme nejaké bunky, ktoré sú cirkulujúce, proliferujúce, trebárs niektoré typy leukémií by sa mohli liečiť týmto spôsobom. Niektoré dedičné ochorenia súvisiace s imunitným systémom alebo taktiež by sa to dalo aplikovať na tento systém. No a takisto sa to dá robiť in vivo, že máme tzv. Systémy, doručovacie systémy, ktoré nám tento celý ensemble nástrojov aj s tou konkrétnou informáciou vpravia do hostiteľa a vďaka vírusom sa rozšíria v hostiteľskom organizme. Takže buď máme nejaké systémy, ako sú vektory, buď máme vírusy modifikované, ktoré tieto nástroje vpraviť do buniek, alebo priamo vytvárame ribonukleové komplexy a vstrekujeme to do buniek, prípadne pomocou nejakých ďalších nosičov, nejakých bunkových línií. Takže stratégie doručovacích metód sú rôzne. Výsledkom takýchto manipulácií je napríklad manipulácia s poľnohospodárskymi plodinami. Tu nám vidíme, ako sa upravil genofond paradajok. Zvyšuje sa výťažnosť, úrodnosť takejto paradajky. Takisto aroma sa mení, chuť paradajok sa mení, farba sa mení. Toto všetko sa urobilo už na tých hospodárskych plodinách a nielen na paradajkách, aj na jednobunkových organizmoch. Upravujeme genómy tak, aby sa dali využiť na rôzne biotechnologické aplikácie. No a okrem iného, tu je ilustrácia, ako sa napríklad máme embryonálnu bunku alebo ľubovoľnú bunku a vpravuje sa, injekuje sa tam tento systém. No a len 6 rokov po objavení tejto metódy bolo už publikované narodenie dvojčat, ktorých bol genetický kód modifikovaný. Čiže v Číne sa dokázali necelých 6 rokov po objave tejto metodiky upraviť genofond človeka. Dokonca ho upravili tak, aby tie deti nikdy nemohli ochorieť na vírusové ochorenie AIDS. Čiže receptor CCR5 bol pozmenený. Práve tento CCR5 receptor potrebujú retrovírusy na vstup do hostiteľskej bunky. No ale otázka je, kam až môžeme dôjsť s takýmito molekulárno-biologickými nástrojmi. Práve tento článok otvoril burlivú diskuziu okolo etických otázok, náboženských otázok, vedecké otázky. A ľudia sa musia proste nejakým spôsobom dohodnúť a nájsť pravidla využitia tejto metodiky, pretože my nedokážeme odhadnúť, čo sa stane za pár rokov. Teraz vidíme COVID-19. Sú prvotné informácie boli také, že bol uvoľnený, nejakým spôsobom unikol z laboratória. Je množstvo katastrofických scenárov, kde práve táto metodika by mohla pozmeniť genom nejakého, či už vírusu, baktérie, alebo samotného človeka a môže sa to aj negatívne odraziť v budúcnosti na celý ekosystém života.
Takže toľko stručne by som povedal k tejto metodike. Je to skutočne revolučná technika, umožňuje robiť revolučné zmeny a pokiaľ máte záujem niečo podobné robiť aj u nás, tak aj my sa zaoberáme molekulárno-biologickými biochemickými procesmi na našej katedre a rôznymi štruktúrnymi motívmi, ako sme ukázali, tie palindromické sekvencie sa netušilo pred pár rokmi, čo majú taký dôležitý význam napríklad pri imunitnom systéme baktérií. Takže teraz by som vám všetkým poďakoval, že ste dokázali ma počúvať až do tejto chvíle a prípadne, keď máte nejaké otázky a budem s fundovami odpovedať, tak veľmi rád vám ich zodpoviem. Ďakujem pekne, Viktor, za nevyčerpajúcu a veľmi jasne komunikovanú tému súčasnej ceny za nové ceny za chémiu. Máme tu aj dve otázky a asi sa týkajú práve toho, čo si naposledy spomínal. Píše to jeden poslucháč, že narazil na internete na informáciu, že niektoré vakcíny menia ľudskú DNA. Že asi je to hoax, ale či by ste to mohli nejakú upresniť? Aby ste nevznikali fakty, to je dôležité. No, ono, existujú teraz moderné RNA vakcíny. Oni, a tie RNA vakcíny, preto sa ich ľudia obávajú, pretože sú také akoby kvázi dynamické, nie úplne stabilné vakcíny, ale dokážu veľmi efektívne a jednoznačne interagovať s tým patogénom, ale nikto nevie na 100%, keďže sú odvodené od rôznych vírusov tieto štruktúry, či nejakým spôsobom to nemôže nejaký v budúcnosti meniť aj genetický materiál človeka. Čiže, ale vakcinácia, či chceme alebo nie, bola zavedená, pomohla ľudstvu, keby nebola vakcína proti tetanu. V podstate všetci sme geneticky modifikovaní ľudia už teraz. Tak ako nenájdete úplne dokonalú plodinu na trhu, jablko, dneska všetko je šľachtené. Všetky tie plodiny sú nejako iná, nie síce nie priamým tvrdým zásahom do genetického materiálu, ale selekciou. Takže my meníme a my sa musíme meniť, pretože to je súboj medzi vírusmi, baktériami a vyššími organizmami a my jednoducho len stále bežíme, ale otázka, kto zastane, tak ten skončil. Čiže je tam určité vymieranie druhov. No a je možné, že sa niečo zmení, ale to nevieme to takto jednoznačne povedať. Ešte jedna otázka súvisia s tiež s tým, sa pýta poslucháč, aké zložité detekovať COVID, hľadiska biochemika, a k tomu môžem ešte povedať. V podstate je úplne jedno, či ide o COVID alebo o iný vírus. Každý ten kvázi virálny systém, ako aj kolega určite povie, obsahuje alebo DNA molekulu a je úplne jedno, z akého zdroja pochádza. Čiže ja môžem tie klasické štandardné pre vás tie PCR techniky použiť na úplne ľubovoľný systém. A nie len na COVID, aj na rakovinu, na detekciu mutácií, na detekciu, na čokoľvek, čo obsahuje genetický materiál a povedať o ňom, či tam je, prípadne, či je pozmenený. Takže COVID v tomto nehrá žiadne dôležitú úlohu. Ďakujem pekne. A ešte jednu, keď sa jednu otázku, alebo teda odpoveď. Či dokážu biológovia alebo chemici vysvetliť komplexnosť DNA iba na základe prírodných procesov evolúciou? Otázka vyzerá ľahko položená, ale podľa mňa nie je správne položená. Vysvetliť na základe komplexnosť DNA. Ťažko povedať, je to taká skôr filozofická otázka. Komplexnosť. Si zoberme, že keby sme, ja to poviem to inak,
otočím tú otázku. Keby sme si zobrali chromozom a z neho povystrihovali všetko, čo sa tzv. Nepoužíva, mali by sme takú akoby šasy, skelet toho chromozomu, kde všetky tie housekeeping a esenciálne gény zanecháme, všetko ostatné odstraníme, vložíme ho do bunky, do embryonálnej bunky a čakáme, že bude taký človek, ktorý bude mať ošetrený, očistený, ako keď zresetujete počítač, že, že tam už nebude mať nič navyše. A očakávame, že by mal fungovať. No a viete, čo oni Venter experimenty robí? Ono to nefunguje. Čiže my máme kopu v chromozome takzvaného nepotrebného balastu, ale on ten nepotrebný balast formuje ten chromozom a posúva niektoré gény do oblasti, ktoré sú transkripčne neaktívne, transkripčne aktívne. Výsledkom je, že sme takí, akí sme. Keby sme to tam nemali, tak ten človek nebude tam. Takže je to veľmi komplikovaná, jednoduchá otázka, ale nedá sa na ňu odpovedať jednoducho jednoducho. Dobrá správa je, že je čo študovať. No, veda nekončí ani toto diskusiu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz. V tejto téme vírusov budeme pokračovať zase tom pristašom Ústavu biologických a ekologických vied, ktorý nám vysvetlí, ako to bolo s tým objavom vírusu hepatitídy typu C a prečo dostali cenu kraja aj výskumníci. Takže nech sa páči, pozdám vám slovo, to musíme najprv poschodiť. OK. Sa páči. Dobre. Krátka predstavka. Ja vás všetkých zdravím. Dúfam, že kolegovia z chémie sa neurazia, ale vidíte, že tohto roku boli udelené dve Nobelové ceny za biológiu. Len jedna bola v kategórii chémie. A ak sú tam záujemcovia, ktorí chcú, toto je bohužiaľ posledný slajd, takže sa rýchlo preklikajme na prvý. Teraz prídete o moment prekvapenia. Dobre, ak sú medzi poslucháčmi záujemcovia, ktorí chcú prištudovať biológiu, všimli ste si, že dobrá, moderná biológia sa nedá robiť bez chémie. Takže prosím, ak chcete študovať chémiu, biológiu, študujte aj chémiu. Bez toho sa biológia nedá robiť. Takže ja vás zdravím, moje meno ste počuli. Volám sa Peter Pristáš a som z katedry mikrobiológie Ústavu biologických a ekologických vied Prírodovedeckej fakulty UPJŠ. A na katedre mikrobiológie sa venujeme tým najmenším živým organizmom na tomto svete, od húb cez baktérie až po vírusy. Aj keď teda my sa venujeme skôr iným vírusom, nie tým, ktoré infikujú ľudí. Vo všeobecnosti sa vraví, že čo je malé, je milé medzi ľuďmi a tak pevne verím, že aj vy ste nadšení takýmto obrázkom šteniaťa. Bude sa vám takéto káčatko, ale to úslovie, že čo je malé, je milé, má nejaké hranice. Keď pôjdeme kdesi nižšie, k objektom, ktoré sú už našimi očami niecelkom viditeľné. Nie som si istý, či každého poteší takýto obrázok termita, či takéhoto pavúčika. A v dnešnej covidovej dobe už asi nikto nebude nadšený z nádherného obrázku. Toto je vírus eboli a takto nejako vyzerajú koronavírusy. Ako je možné, že takéto minimálne, takéto maličké organizmy, čo si najmenšie, čo existuje. Vírus napríklad korony, to je 10 na minus 12 gramu. To znamená miliontina miliontiny gramu. A dokáže zatriasť človekom o hmotnosti 100 kg. A ako ste si všimli, otriasol celou našou spoločnosťou. Nič, čo si extrémne maličké, zatrasie celou našou spoločnosťou. Aby sme pochopili, ako je možné, že takéto maličké vírusy dokážu ovplyvniť život nielen jedinca, ale celej spoločnosti, musíme sa vrátiť k rozprávaniu toho, ako vôbec funguje život na tejto Zemi, aké sú základné vlastnosti života na tejto Zemi. My, ľudia a prevažná väčšina organizmov na tejto Zemi je postavená na bunkách. Na bunkách. Hej. Keď rozprávam so študentami, väčšinou sa im pokúšam predstaviť tú bunku ako štát. Každá tá bunka má nejaké riadiace funkcie a nejaké výkonné funkcie.
kde si v tej bunke je schovaná nejaká zbierka zákonov a nariadení, ktorá hovorí, že keď chceš, aby sa stalo to a to, urob to a to. Keď nastane taká a taká situácia, rob to a to. Táto bunka, to riadiace centrum, v prípade toho potom vydá nejakú krátku správu, čo treba robiť, a v bunke sa syntetizujú proteíny. Proteíny, už ste o nich počuli v predchádzajúcej prednáške, to sú tí robotníci bunky. Oni robia všetko, čo je v tej bunke potrebné. Znova obrázok, ktorý ste už v podstate videli, čo len hovorí o tom, že moderná biológia a moderná chémia majú k sebe veľmi blízko. Každý z vás asi vie, že tým riadiacim centrom každej bunky je jadro, kde je schovaná molekula DNA. To sú obrovské molekuly, kde je veľmi jednoduchým písmom, veľmi jednoduchou abecedou, ktorá používa len 4 písma, zakódované všetko, čo tá bunka potrebuje vedieť. Ak tu bola otázka na komplexnosť DNA, tak treba povedať, že DNA je zúfalo jednoduchá. Máte v nej 4 písmená. A mnohí vedci mali v minulosti problém pochopiť, že ako je možné, že takouto jednoduchou rečou, 4 písmenami, sa dá zakodovať farba očí, farba vlasov, napríklad aj ako naše nálady, pocity a tak ďalej. Dnes vieme, že je to preto, že tieto molekuly sú extrémne veľké. To, čo im chýba v komplexnosti, nahradzajú veľkosťou. A skutočne, tak ako predrečník povedal, ľudský genom sa meria v metroch. To je taká rozhodne nemolekulová veľkosť, keď niečo meráte v metroch. Všetky tie naše bunky fungujú tak, že genetická informácia, ktorá je uložená v molekule DNA, sa premieňa na krátke príkazy vo forme RNA molekúl, ktoré slúžia na produkciu proteínov tých robotníkov bunky. A takto fungujú všetky živé organizmy. Všetky, okrem vírusov, aj keď teda vedie sa veľká diskusia o tom, či vírusy sú živé alebo nie, lebo oni sú živé len občas, nie vždy. Sú živé, pokiaľ sú v živej bunke, ale sú mŕtve, pokiaľ nie sú v živej bunke. Vírusy totižto v procese evolúcie sa vyvinuli tak, že stratili všetky výkonné funkcie. To znamená, nemajú žiadnych robotníkov, nevedia získavať energiu a sú to výlučne intracelulárne parazity. Parazitujú na tej bunke, ale na tej molekulovej úrovni. Každý ten vírus má v podstate len nejakú informáciu o tom, ako z jedného vírusu vyrobiť ďalšie vírusy. A to, akým spôsobom prinútia bunku vyrábať kopie vírusov, je hlavným aj kritériom pri klasifikácii vírusov. Každý vírus, keď sa dostane do hostiteľskej bunky, poskytne jej falošnú informáciu. Bunka, ktorá by mala robiť to, čo má robiť, je vírusom oklamaná a nerobí to, čo by mala robiť, a namiesto toho vyrába vírusy. Keď budeme rozprávať teraz neskôr o hepatitide C, tak napríklad infikovaný človek každý deň robí 1 000 000 000 kópií vírusov. 1 000 000 000 000 kópií vírusov. Naša pečeň alebo pečeň infikovaného človeka vyrobí 1 000 000 000 vírusov. Je jasné, že tie bunky, keďže okrem svojej riadnej funkcie musia vyrábať aj kopie vírusov, nemôžu fungovať tak, ako by mali. Keď nefunguje bunka, nefunguje celé tkanivo, nefunguje celý človek. A my ten stav vidíme ako ochorenie. Hej. A vírusy vyvinuli množstvo mechanizmov, ako oklamať hostiteľskú bunku. Niektoré používajú ten istý systém ako naše bunky, to znamená, ich genómom sú molekuly DNA, hej. Ale prevažná väčšina vírusov, najmä teda vírusov infikujúcich živočíchy a človeka, sú vírusy, ktorých genomom sú RNA molekuly. Tie potom musia používať veľmi špeciálne mechanizmy na to, aby poskytli bunke falošné plány na výrobu vírusov. Vidíte, že tých tried je 7, tá 7. trieda pribudla len relatívne nedávno. Je možné, že tie počty ešte budú ďalej rásť, lebo treba povedať, že aj keď poznáme vírusy viac ako 100 rokov, doteraz presne nevieme, ako vírusy vznikli. Máme 3 celkom dobré teórie,
ktoré hovoria o evolúcii vírusov. A treba povedať, že vieme nájsť dôkazy, ktoré podporujú každú jednu z týchto troch teórií, takže je kľudne možné, že rôzne vírusy sa vyvinuli rôznymi mechanizmami. Vírusy tým pádom porušujú centrálnu dogmu molekulovej genetiky, kým všetky naše bunky fungujú tak, že informácia z DNA sa prepíše do informácie v RNA a následne do sekvencie proteínov. Vírusy vedia informáciu z RNA replikovať, to znamená využívajú RNA replikáciu, alebo vedia informáciu vo forme RNA prepísať do formy DNA, ktorá sa spätne prepíše do formy RNA a tak ďalej. Týchto mechanizmov je tu veľmi veľa. Väčšina vírusov funguje na tom, že porušuje centrálnu dogmu molekulovej genetiky. Klame naše bunky tak tým, že fungujú celkom ináč, ako by mali. To umožnilo vírusom, to, že sú parazity a že sú veľmi tvorivé, čo sa týka klamania našich buniek, viedlo k tomu, že vírusy sú v dnešnej dobe hlavnými pôvodcami vážnych epidémií a pandémií na svete. Či už hovoríme o covide, alebo predchádzajúcich epidémiách HIV vírus, ochorenie AIDS, hepatitída, o ktorej budem vravieť, SARS, MERS vírusy, Ebola vírus, to sú všetko vírusy. To, že spôsobujú také závažné ochorenia, viedlo k tomu, že tie vírusy boli celkom často študované a boli takým dobrým objektom pre udeľovanie Nobelových cien. Presne pred 119 rokmi tento deň bola udelená prvá Nobelová cena. Odovzdaná teda, tá Nobelová cena. Aj keď vírusy poznáme asi 100 rokov, prvých 50 rokov sme nemali prostriedky pre štúdium vírusov. Prvý vírus sme naživo videli na počudovaní až počas druhej svetovej vojny, keď bol skonštruovaný prvý elektronový mikroskop. Ale po druhej svetovej vojne sa objavili prostriedky pre štúdium vírusov a roky od roku 1950 zhruba do roku 2000 boli veľmi bohatým obdobím na Nobelove ceny za vírusy. Hej. Tá prvá bola za objavy so žltou horúčkou, čo je vírusové ochorenie. Toto je vírus detskej obrny, onkovírusy, vírusy spôsobujúce rakovinu. Neskôr vírus hepatitidy B, znova onkovírusy, retrovírusy. Vrátil som zhruba do roku 2000, to bolo také veľmi bohaté. Potom sú tie ceny za Nobelové, teda ceny za Nobelové ceny za vírusy trošku zriedkavejšie. V roku 2008 bola udelená Nobelová cena za objav ľudského papiloma vírusu a za objav HIV vírusu. A všetci virológovia museli čakať až do roku 2020, kým sa objavila ďalšia Nobelová cena za medicínu a fyziológiu. Tá bola udelená rovnakým dielom trom ľuďom, to je Harvey Alter, Michael Houghton a Charles Rice, za objav hepatitidy C. Na tom ďalšom slajde máme fotografie všetkých troch pánov, tak, ako boli zverejnené počas teda oznamovania udelenia tejto ceny. Aj keď je tá cena udelená trom ľuďom rovnakým dielom za objav hepatitidy C, títo traja páni v podstate nikdy spolu nepracovali. Každý z nich pracoval vo svojej dobe a na jednej časti charakterizácie vírusu hepatitidy C. Aj keď treba povedať, že doktor Alter a Houghton získali za práce o charakterizácii vírusu hepatitidy C Laskerovú cenu za medicínu už v roku 2000. Hej. Nobelový výbor pre Nobelové ceny k ním pridal aj Charlesa Ricea, ktorý definitívne potvrdil a charakterizoval vírus hepatitidy C. Dobre. Jediná práca, kde sa objavili všetci títo traja autori spolu, je práca z roku 1994, kde je obrovský kolektív autorov a kde sa charakterizujú genotypy, to znamená rôzne varianty toho vírusu hepatitidy C. Ako celá tá práca vznikala? Treba povedať, že hepatitida je ochorenie pečene. To, o ktorom budem rozprávať, je vírusové ochorenie pečene. Prejavuje sa najmä tým, že pečeň nefunguje tak, ako by mala a typickým príznakom všetkých vírusových, ale všetkých hepatitíd je žltačka. Žltačka ako taká je ochorenie, ktoré je známe už prakticky odpradávna, ale príčina tohto ochorenia bola objavená
relatívne veľmi nedávno. Hej? Práve preto, že väčšina tých hepatitíd je spôsobená vírusom. Tá najčastejšia, najbežnejšia je hepatitída typu A, spôsobená vírusom hepatitídy A. To je typická choroba špinavých rúk. Nakazíte sa, najčastejšie si ju donesieme z južných krajín, z kontaminovanej vody. Treba povedať, že u veľmi mnohých ľudí prebieha infekcia skryto. Nemáte žiadne príznaky viditeľné a v podstate sa sami vyliečite z tohto ochorenia a získavate celoživotnú imunitu voči tomuto ochoreniu. Vírus hepatitidy A nespôsobuje chronické hepatitidy. Oveľa horšie a vážnejšie sú však ochorenia vyvolané vírusom hepatitidy B. Tá prebieha tiež skryto, ale prevažná väčšina týchto ochorení prebieha chronicky a vírus napadá pečeň. Z dlhodobého hľadiska táto hepatitída vedie k cirhóze a vedie následne ku karcinómom pečene. Treba povedať, že dneska vírusové hepatitídy sú hlavnou príčinou transplantácií pečene. Hej. O tom, že kým tá hepatitída typu A sa prenáša primárne potravinami, hepatitída typu B sa prenáša telovými tekutinami a krvou. Keď sa po druhej svetovej vojne rozmohla medicína a začali sa intenzívne používať transfúzie, ukázalo sa, že bola až tretinová pravdepodobnosť, že pri transfúzii dostanete infikovanú krv a následne skončíte s cirhózou alebo s rakovinou pečene, čo je ako veľmi vážny problém. Takže problému vírusovej hepatitídy sa venovala veľká pozornosť. Keď ste si všimli, v roku 76 bola udelená Nobelová cena za vírus hepatitídy B. A vyvinuli sa prvé testy a všetky vzorky krvi sa testovali na prítomnosť vírusov hepatitídy A a B. A tu nastúpili páni, ktorí dostali Nobelovú cenu. Prvým z nich bol pán doktor Harvey Alter, ktorý študoval práve posttransfúzne hepatitídy. Zistilo sa totiž to, že aj keď sa tie vzorky krvi infikovali, teda kontrolovali na neprítomnosť vírusov A a B, predsa sa u časti tých pacientov vyvinula hepatitída. On študoval obrovské množstvo takýchto ochorení a dokázal, že v krvi ľudí, ktorí získali takúto posttransfúznu hepatitídu, sa vyskytuje čosi, čo je schopné vyvolať ochorenie u šimpanzov. Dokázal preniesť ochorenie z chorého človeka na šimpanzy. Keď sa vrátim o jednu späť, a nie je to tam veľmi vidno, tento typ hepatitídy sa vždy, alebo zo začiatku volal hepatitída ani B, ani A, ani B. To znamená, bola to hepatitída veľmi pravdepodobne vírusová, ale líšila sa od známych vírusov, od hepatitíd vírusu typom A a B. Takže on dokázal, že áno, v krvi týchto pacientov je čosi, čo je schopné preniesť ochorenie na iné živočíchy a predpokladal, že by to mal byť vírus. Zhruba 10 rokov po prácach sa objavili práce Michaela Houghtona, ktorý dokázal z krvi chorých ľudí nájsť a identifikovať celý genóm tohto nového vírusu. Použil, stále ešte nehovoríme o hepatitíde C. Hej? Máme len non-A, non-B hepatitída. To znamená hepatitída iná ako spôsobená vírusom A a B. Použil na to veľmi dômyselný prístup, hej? Keď v krvi tých chorých zvierat hľadal fragmenty vírusu a použil na to protilátky z infikovaného človeka. V krvi tých zvierat bude totiž to množstvo rôznych messenger RNA fragmentov a bol obrovský problém nájsť v tom veľkom množstve fragmentov RNA ten, ktorý by zodpovedal vírusu. Použil protilátky z človeka a tie našli práve tie klony, tie fragmenty, ktoré niesli genom vírusu hepatitídy C. Hej. Aj po prácach Michaela Houghtona viacerí ľudia tvrdili, že hepatitída C je spôsobená viacerými vírusmi, že nestačí tento samotný vírus na to, aby ste získali hepatitídu C,
A definitívne potvrdenie toho, že práve tento vírus je pôvodcom hepatitídy C, pochádza z prác Charlesa Ricea, ktorý znova s využitím in vitro techník ukázal, že stačí jedna jediná takáto molekula tohto vírusu hepatitídy C na to, aby u infikovaných zvierat, to znamená umelo vyrobil RNA molekuly vírusu hepatitídy C, tie injektoval do pečene zdravých zvierat, u zvierat sa vyvinula hepatitída a v ich krvi sa našiel vírus, ktorý až po prácach Charlesa Ricea dostal meno vírus hepatitídy C. Dovtedy to bola hepatitída ani A, ani B. Dobre, takto nejako vyzerá ten vírus. Je to obalený vírus, ktorého genomom je jednovláknová RNA. Hej. Má tu nejaké také zvláštne úseky DNA, ktoré používa práve na to, aby oklamal hostiteľskú bunku a prinútil ju vo veľkej miere vyrábať kópie vírusu. Táto, vo všeobecnosti tie vírusové hepatitídy sú vážnym problémom, čo sa týka zdravotníctva. Takto vyzerá nejako výskyt hepatitídy C vo svete. Sú niektoré krajiny, ktoré sú viac postihnuté, niektoré z tých krajín sú postihnuté menej. Celosvetovo sa ale hovorí, že vírusom hepatitídy, či už B alebo C, je postihnutá asi 500 000 000 ľudí. Ako neskôr ukážem, hepatitída C veľmi úspešne stúpa na rebríčku úmrtí, príčin úmrtí vo svete. Dobre, to, že tie vírusy nepoužívajú centrálnu dogmu, ich genetickým materiálom nie je molekula DNA, ale molekula RNA, vedie k tomu, že tie vírusy sú väčšinou extrémne premenlivé. Obidva tie procesy, ktoré využívajú RNA vírusy, či už reverzná transkripcia, replikácia RNA, sú totižto extrémne nepresné a v procese v princípe v každom kole replikácie vírusu, to znamená, vždy, keď sa ten vírus pomnoží, tá cérska generácia sa líši najmenej jedným jediným nukleotidom. Po ďalších kolách replikácie sa tie mutácie, tie zmeny v tom genome množia a množia a po tých mnohých kolách replikácie dostaneme niečo, čomu sa hovorí kvázi druhy alebo genotypy. V tejto chvíli, čo sa týka hepatitídy C, poznáme 7 rôznych genotypov, ktoré majú rôznu perspektívu liečby a potrebujú aj iný typ liečby. Celosvetovo je najrozšírenejší genotyp 1, to je tou červenou farbou, ale vidíte, že v rôznych krajinách sa vyskytujú aj rôzne iné genotypy. To, že tie vírusy sa tak veľmi rýchlo menia a my dneska dokážeme relatívne ľahko sledovať tie zmeny, akým sa menia, umožňujú nám spätne rekonštruovať evolúciu toho vírusu. Hej. Čiže toto je dnešný stav, to znamená, máme genotypy, v skutočnosti 7 rôznych a dokážeme spätne rekonštruovať až ten rodičovský genóm a dokážeme ich porovnávať s podobnými vírusmi, ktoré sú u živočíchov. Celkom prekvapujúco tieto analýzy viedli k tomu, že vírus hepatitídy C sa u ľudí objavil medzi 200 až 1500 rokmi, pred 200 až 1500 rokmi, za ten najpravdepodobnejší čas sa predpokladá rok 1200, kedy sa objavil vírus hepatitídy C u ľudí a veľmi pravdepodobne sme ho získali z koní. Hej. Vírusy podobné hepatitíde C sa totižto vyskytujú prakticky u všetkých cicavcov a veľmi pravdepodobne s nami žijú s cicavcami už viac ako 100 miliónov rokov. To, že ten vírus sme získali zo zvierat, to znamená je zoonotického pôvodu, nie je nič prekvapujúce. COVID pochádza z netopierov alebo z pásavca. Aj hepatitída A je primárne z opíc, podobne pravdepodobne hepatitídu B sme získali od opíc. Hepatitída C je pravdepodobne získaná od koní. Vravím, vírusová hepatitída veľmi vážny problém. To znamená, veľmi veľa ľudí na svete je infikovaných niektorým z vírusov hepatitídy. Treba povedať, že dneska tých vírusov máme už oveľa viac. Nobelové ceny zatiaľ dostala len Bčko a Cčko, takže ďalšie ešte čakajú.
asi 1,5 milióna ľudí ročne zomrie na vírusovú hepatitídu a za zhruba 20 rokov sa vírusová hepatitída dostala na 7. miesto vo svete v počte predčasných úmrtí. Čiže je to vážny medicínsky problém a premenlivosť vírusov robí boj s týmito vírusmi veľmi komplikovaný. Avšak práce všetkých troch laureátov Nobelovej ceny a pokroky v molekulovej biológii umožnili to, že zhruba v roku 2016 Svetová zdravotnícka organizácia rozbehla stratégiu na kompletnú elimináciu vírusov hepatitídy B a C do roku 2030. Máme v tejto chvíli všetky teoretické poznatky. To jediné, čo potrebujeme, je dostatok peňazí a dôveru ľudí na to, aby sa aspoň toto ochorenie zo sveta odstránilo. OK, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za všetky, pán Cet, za veľmi kútalo, že náš pokeď jasne podanú a verím, že nám je teraz svet vírusu hepatitídy C jasnejší a hlavne ho. Takže pozbudzujem k kladeniu otázok v čete alebo akýmkoľvek inými formami cez Facebook alebo ten Padlet. Jednu otázku tu zatiaľ máme, aj netýka sa hepatitídy C, ale že či na fakulte skúmame teda SARS-CoV-2, takto ako reálne práca s takýmito patogénnymi a relatívne nebezpečnými vírusmi potrebuje špeciálne priestory, na ktoré my v tejto chvíli nie sme zariadení. To znamená, tie priestory musia byť akreditované pre prácu s takýmito nebezpečnými mikroorganizmami. Celkové na fakulte je však viacero projektov, ktoré neštudujú priamo ten vírus, ale možnosti liečby alebo detekcie tohto vírusu. Ďakujem pekne, by som tiež doplnil k tomu, že v čase tej prvej vlny korona krízy kolegovia z ústavu fyzikálnych vied sa podielali na vývoj práve nástrojov pre detekciu toho vírusu, nejaké testy a takisto súčasnosti prebieha. OK, ale keď sa tu vravelo o tej náročnosti alebo nenáročnosti metód, tak viacerí moji študenti, to znamená PhD študenti, v rámci pomoci chodia a to znamená realizujú testy na COVID, vyhodnocujú tie testy a tak ďalej, pretože to je niečo, čo biológovia robia. Tá PCR metóda, to je v modernej biológii jednoducho nepostrádateľný prostriedok pre analýzu všetkého a každý dobrý biológ musí vedieť robiť PCR, či už s koronavírusom alebo s hociakým vírusom iným. Ďakujem pekne. Ja osobne, ak teda zatiaľ všetko nie je otázka, by zaujímalo, že ako je možné s tak malými objektami, ako sú vírusy, spoľahlivo pracovať. Vieme, že teda pracujem s tým vírusom a nie s niečím, čo je na neho. Veľmi ťažko. Veľmi ťažko. Takto, znova, vo väčšine týchto prípadov, ak by sme robili, ja robím najviac molekulovú biológiu, to znamená práca s nukleovými kyselinami, či už DNA, alebo RNA, aj keď s RNA molekulami sa pracuje veľmi ťažko a my ich väčšinou znova premieňame na molekuly DNA, s ktorými vieme pracovať. Znova, to najčastejšie, čo sa používa, keď sa študuje variabilita vírusov napríklad a tak ďalej, tak to je tá PCR metóda. PCR metóda vám dovolí z priebehu 2 hodín mať z jednej molekuly genómu toho vírusu miliardy a miliardy. Proste množstvo, s ktorým sa dá pracovať. Lebo jeden vírus je niečo hrozne maličké. To je 10 na minus 12 gramov. Nič. To je množstvo, s ktorým sa pracovať nedá. My si však genom toho vírusu dokážeme pomnožiť do rádovo mikrogramových množstiev, čo v modernej biológii a chémii je mikrogram už strašne veľa. Aj keď stále je to ešte len. Dobrá správa, je to dva. Je to aj u nás, v našom fakulte. Takže aj touto sériou prednášok verím, že sme šírili dobré meno aj to na tie naše schopnosti, že vieme pracovať s novovskými témami. Novovú cenu sme zatiaľ nezaregistrovali na našej univerzite alebo na našej fakulte, ale treba mať vysoké ciele a ísť za nimi, takže možno sa rád aj k tomu dopracujeme. Opäť teda vyzývam v otázke, ak by a jednu tu mám. Ako sa vírus dostáva do bunky? To ste tak naznačili, ale možno ešte z iného uhla pohľadu. Znova, je to v princípe je viacero možností a rôzne vírusy využívajú rôzne mechanizmy.
Znova sú rozdiely v tom, ako to robia vírusy infikujúce baktérie, vírusy infikujúce rastliny, vírusy infikujúce živočíšne bunky a človeka. Tie, ktoré infikujú živočíšne bunky a človeka, to robia tak, ako už kolega aj spomínal, to znamená, väčšina z nich má také tie zvláštne výstupky na sebe, hroty alebo spikes po anglicky. To je niečo, čo používajú na rozpoznanie špecifického receptora na povrchu bunky. Hej. Následne potom procesom endocytózy sa dostávajú dovnútra do tej bunky, kde sa ten vírus odbalí, to znamená, ten kapsid sa uvoľní a do cytoplazmy tej bunky sa dostane nukleová kyselina toho vírusu. A tam už je potom možných veľmi veľa ciest, ktoré závisia od toho, či je to RNA vírus, DNA vírus, či sa chce replikovať v jadre, či sa chce replikovať v cytoplazme. Tých stratégií, ktoré používajú vírusy na pomnoženie, je strašne veľa. Nedá sa povedať, že je to jedna jediná a každý vírus má špecifickú stratégiu v podstate. Ďakujem pekne za odpoveď. Posledná otázka, taká odľahčujúca. Či sme sa, teda niektorí z nás, stretli s nositeľom Nobelovej ceny na konferencii alebo nejakým iným spôsobom? Keď tu sedím, tak budem odpovedať ja. Už môj predrečník povedal, že v začiatkoch svojej kariéry vedeckej som pracoval s restrikčnými endonukleázami. To bol tiež objav na Nobelovú cenu a treba povedať, že Slovensko bolo na tej správnej vlne v tej dobe a viacerí ľudia zo Slovenska pracovali s restrikčnými endonukleázami. Niektoré typy restrikčných endonukleáz boli objavené práve na Slovensku a slovenskými výskumníkmi. A v tej dobe, a treba povedať, že restrikčné endonukleázy boli prvým takým enzymom, ktorý mal veľký úspech. Keďže to všetci molekulárni biológovia potrebovali, tak firmy ich začali vyrábať vo veľkom a začali ich predávať za drahé peniaze. Najlepšia firma bola New England Biolabs a tá organizovala pravidelné stretnutia s ľuďmi, ktorí sa venovali týmto restrikčným endonukleázam. Keďže oni na tom zarábali a to bolo kedysi dávno, tak platili aj cestu, aj pobyt, aj všetko ostatné. Takže tam sa mi podarilo stretnúť s pánmi, ktorí získali Nobelovú cenu za restrikčné endonukleázy. Doplním otázke, že viem, dali sa tiež rôzne astrofyzikov stretávať na konferenciách, že to sú normálne ľudia, tak ako aj len niekomu sa podarí získať Nobelovú cenu skôr ako druhým. A nie je to nebežné, teda nie je to zriedkavý alebo stretnúť takýchto vecí, ale normálne sa s nimi porozprávať a to môže byť aj dlhú diskusiu, ale aj neformálnu. No, ak nemáme ďalšie, ja by som ale potom to dal, to je úplne zaujímavosť. Aspoň čo sa týka tých Nobelových cien za astrofyziku, po viacerých prípadoch, čiže nie je to žiadna výnimočnosť, sa stalo, že v podstate to bol výskum, ktorý robil doktorant a doktorantka, ktorá štúdia a neskôr za to bola uznaná Nobelová cena. V podstate to dostali ľudia aj ešte počas štúdia. Aj raz za výskum, ktorý robí počas štúdia. Teda potvrdenie toho, že treba mať vysoké ciele a výskum sa môže skoro dostať. Netreba čakať celý život na to. No, ale je to samozrejme aj o šťastí, ale aj o prostredí, to výskum. My sa ho snažíme vytvárať aj našim študentom, ale aj univerzita sa snaží vytvárať nám a pracovníkom, zamestnancom, vedcom. A verím, že aj vláda nás to bude podporovať. Takže lebo veda je dôležitá, ako ste mohli dnes, je to viac to rezonuje. Mohli ste dnes počuť, že tie vírusy doslova hýbu svetom a nad spoločnosťou. A nepochybne aj čierne diery, takže len to priamo nevnímame každý deň. Ja by som sa teda v tejto chvíli, keďže takým bližším 12. hodina, poďakoval kolegom, docentovi Rúchovi Galisovi za predstavenie Nobelovej ceny za fyziku, to Viktorovi Vyhlaskému za predstavenie Nobelovej ceny za chémiu a docentovi Petrovi Pistašovi za predstavenie Nobelovej ceny za fyziológiu a medicínu. No, teraz možno také technické poznámky, môžem poprosiť Miš. Ukázal som, kde bude záznam zverejnený. Som viacerí toto pýtali. A ale toto máme priamo. Čiže na stránke, keď sa dostali tomuto odkazu na MS Teams, tak tu vznikne kolónka
online, teda videozáznam, a tak sa k tomu dostanete a vytvoríme aj zoznam nulových, teda prednášok v rámci akcie zaostrené na nulové ceny z roku 2019 a 2018 a 2017, teda v minulosti, pretože aj tam odzvedie zaujímavé prednášky a možná to inšpiruje ďalej, s ktorým počujete vo voľnom čase. Ja to hlavne riešim pri umývaní riadu, si zapnem teda hodné nejaké podcasty a umývam čas a zároveň aj to ma sú spokojní. Máme upratané, takže aj takto vás pozúdzujem k tomu, aby ste vyšli za tým, čo vás baví a vyhľadávali si overené informácie, hlavne od vedeckej komunity, keď sa chcete teda dozvedieť o niečo odborných témach. No a pre na tie služby, tak to som spomenul. Ešte tuto jeden odkaz, ktorý som ukázal. To je tá aplikácia Padlet, kde sú aj prednášky nahraté. Teraz ich môžete pozrieť, keď kliknete na jednu z nich a dole prídete a reagujem na odpovede a môžete si ich aj offline, teda tie vaše otázky zapísať. A my, ako ľudia, ktorí dnes prezentovali, na ne v najbližších dňoch odpovedia, tak tu si nájdete odpoveď. Čiže stačí, že mám tento link, ktorý ešte pre istotu dám ešte raz do Teamsu. A toľko teda na dnes. Som veľmi rád v mene celej fakulty univerzity, že majú toto účastníkov. Chvíľu tu bolo 240 ľudí, teraz 179, takže tá účasť bola hojná a verím, že budúci ročník toho sa ide ešte väčšiu komunitu. Online priestor má svoje aj úskalia, páde výzvy na komunikáciu, tak ospravedlňte prosím nejaké chyby, ktoré sa stali počas prednášok. A verím, že ste si ich užili, že sa nové veci dozvedeli a pozbudili sme vás v ďalšom vládaní, skúmaní. Tak neustante v tom a budeme veľmi radi, keď aj budeme súčasťou vašeho vedeckého napredovania, či už ako so študentami alebo spolupráci s učiteľmi zo základných a stredných škôl, alebo s verejnosťou. Budujte naše akcie, snažíme sa teda komunikovať to, čo je vo vnútri aj na vonok. A dnešná akcia toho je príkladom. Ďakujem veľmi pekne všetkým poslucháčom za účasť, ešte raz prezentujúcim za to, že sa podujali, pripravili prednášky a erudovanie to celé poňali a vysvetlili a teším sa na najbližšie stretnutie a verím, že aj prezenčne je takto online hudka. Všetko dobre prajem, do počutia, dovidenia. Už je tam nejaký zvlášť na moja prezentácia.